Čus, to je Markové, to další video, v kterém nebudem sám a je to so mnou. Čau, ty moje jméno je Dárka na 126. A konečně se odhalil. Prosím tak. Pojď bližší, aby tě bylo lepší vidět. Serus. A teraz nenatáčam na tom novom programe Viva Video, na kterém jsem natáčal špeciál za 20 odberov. A toto je tiež taký challenge, špeciál za 20 odberov, ale nemohol som to natočiť na tom Viva video, lebo to má iba 5, no, na tom Viva video sa dá natočiť iba 5, 5 minút. Tak som to musel natočiť na normálnom foťák, no, na normálnom a proste, no, je to úplne zlé, no. Takže, nevadí. Nevadí, ale musíme to natočiť aj cesto. A je tu som aj chips 007, ktorý nám bude podávať veci a vysvetlím vám pravidla v tomto challenge. V miske máme čísla od 1 do 6, a chips 007 nám bude podávať veci. Máme tam označené veci od 1 do 6 a 3 veci sú dobré a 3 zlé. A my si potom dáme do pohára a musíme to vypiť. A či otázky si budeme dávať? A otázky si budeme dávať, áno. Takže môžeme začať? Áno. Takže, počkaj, ja som tuto. Je to moja láhevka. No a ja... Takže budeme si dávať otázky a zač... Dám prvý otázku? Dáme si iba, že to začne prvý dávať otázku. Takže dávam prvý otázku. Na odpoveď máte 5 sekúnd. Zas nám niekto zvolil. Takže prvá otázka. Haló? Kedy som sa narodil? Haló? Ale nie, nemáme na to 5 sekúnd. Dobre, kedy som sa narodil? Haló? Kedy si sa narodil? Ježiš. Dajte na to minútu. Ja ťa nepočujem. Prečo? Vzdávaš sa? No. Vzdávaš sa, takže narodil som sa 10.11.2005. Takže teraz si mám brať? Nie, ja. Tak verte mi, podám veci. No a ja si idem akože brať. A je to jednotka. Pán Chips, donies mi jednotku. Donies jednotku mrkve. Čo je jednotka? Pikao! Vám to ukáže. Jednotka. A dostal som pikao. Takže teraz mi dávaš ti otázku. Počkaj, ale ja si to tam musím dať. Tak si to tam dáš neskôršie, najprv to pikao? Dobre, no tak dajme nejakú otázku. No. Takže dám ti otázku. Ja ich nemám pripravené, lebo ja nemám na čom. Nevadí? Dám ti otázku napríklad, že... Nie. Ja neviem. Môžeš aj, kedy si sa narodil? Láke. To ja neviem. No, každý. Tak dáme... Aha, koľko mám videí? Akože teraz dokopy? No, koľko mám videí? Aj s so všetkými, čo si do natočil. Všetkými, aj toto? Áno. Aj toto? Áno. Už viem. 12? 12. Máš druhý pokus. Je ich okolo 20. Áno. 23. Nie, 25. Takže... Trojku si ma prosím. Trojku. Najkrajšie. Tu máme troječku, jak pán, moja obľúbená a dostal som fajnú skomentu. No, takže daj mi otázku. Ďalšiu otázku ti dám. Zatiaľ máme obi dva dobré. Takže, koľko mám dokopy bratrancov a sestrenic? Počkaj. Dobre. Úplne dokopy. Nemusíš povedať, že toľko bratrancov a toľko sestrenic. Dokopy. Počkaj, jedným som bol na tvojej oslave, no, to bol ďalej. Ten väčší a ten malý bol, alebo nebol? Skús hádať, ale dokopy, koľko, všeobecne, nie že čo boli na oslave, myslím úplne dokopy.
Mám dva pokusy? Můžeš. Tak iba si typnem. 5. Nie. Nie, takže druhý pokus, počkej. To ti nepojde chips. On mi to počul. Do mnoho. Nie. No, dokopy, takže dokopy ich mám 6. Co? Mám Maroša, potom mám Martina, potom mám Davida, potom mám Aďa a potom mám... Takže 5 dokonca. No, takže dobre si hádal. Dobre som uhádal. Takže uvozejmer si niečo. Dobre som uhádal. Ber. Počkaj, ale spravíme to takto, že keď uhádam dobre, tak sa môžem pozerať. Ale ja aj tak neviem, aké sú tam, lebo chips to pomiešal, takže... Takže keď uhádam, môžem si vybrať hoci, aké číslo, ktoré chcem. Mám si 4. Štvorku. Chips. Čo je štvorka? Ľudia, sa dostanem Miller Mulcha. Dostanem citrona. Ja mám zatiaľ dobré veci. Pikala Miller Mulch, všetko je čokoládové. Všetko by som si dal, ale dobre. A tu máme pohárky na to. No, takýto, taký veľký vodok. No a teraz si dávam ja otázku. Ja neviem. Dám otázku ja, že... To je ľahké, to je ľahké, to je ľahké. Počkaj, ako sa volá moja mama... Počkaj, to není o mne. Môžem aj to? Môžeš. Ako sa volá moja mama celým menom? Katarína Gulová. Áno. Yes! Takže môžem si... Tuto máme 5, 2 alebo 6. Tak ja si zoberiem, Peťku si poprosím. Peťku, čo je Peťka? Keď to vlecí trňam na tým. Nejdo nám zase zvoní, ale my ho ignorujeme. Čo to je? Čo je Peťka? Neeeee! Ľudia! Peťka! Sú tyto, jak sa to volá? Také oriešky nechutné. Oriešky proste. Jak sa to volá? To je jedno, proste sú to volá. To je jedno, to sú orešky. Ľudia, ja mám Pikao plus Miller Much a ja mám Valentinky plus orechy. Takže ja to mám najhoršie. Takže teraz posledná otázka pre teba. A koľko rokov tu bývam? Minútu? Tu? Áno. Už mám dve veci, dobre? Koľko tu bývaš? A na toto môžeš mať iba jeden rok. Počkaj, ale akože mám povedať rok? Koľko rokov tu bývam? Koľko rokov, aha. Máš na to iba jednu... Koľko rokov? Chips, mesedma. Máš na to... Koľko rokov? Posledne máš iba na to jednu. Koľko rokov tu bývaš? Ja viem. Typnem si. 4. Nie, zle. 6. Dobre, od 3 roky som bývala v Spartakovskej. Ja si vyberám. No vyber si niečo. A je to 2. No a potom ty mi môžeš... Ty máš šťastie. Vieš prečo? Prečo? Yes! Ja mám všetko sladké! Ľudia, ja mám škoricu, Pikao a Miller Much. A pre nášho Nightmana ostal citrón. Nightman má citrónik. Ďakujem. Chod si ju rozkrojiť. Počkaj, tak ja si to idem teraz do toho zamýšľať, takže dám si do toho pohára Miller Much. Joj, to krásne voní. Nožík. A tu mám z toho šťavu? Áno. Mám tam Miller Much. Tej mojom chodí dobre. Teraz si tam dám Pikao. Nájdeme. Oh, dej, only chips. Teraz si teda... Servítky poprosím. Ja, Pikao. Nelis Pikao, Pikao. Je to moje. Nevadí. Ľudia, tu Pikao tam je dobre. Dobre, a teraz idem ja. To stačí. Pane Bože, šla tu na film. To stačí. Ježišmarja. A tam si dal aj vodu? Ježišmarja. Ale ja sama musím dať vodu, či nemusím? Nemusíš. Uni. No, vlastne musíš. Ja si tam dám ešte aj škoricu. To je najdušnejšia vec, ktorú som v živote žral. Tá moja škorica. Uuu, škorica.
místo Barry. U těch věcí si představit píkal, milmuch a školica. To je jaké sladké, já potřebuji mít. Oho, já potřebuji mít škol. Fuj. Škodice tam je rozdala. Lyžičku? Lyžičku? Škodice tam já rozdala, to musím zamíšat. Ale já mám strašně málo oného, tak já tam dávaj druhou várku. Daj si tam vodu. Ne, já tam dám ještě jeden oný, citron. Ludi, ale no, tak to já nechcem ochutnat, tak to mi zjede kakao. Bože, můžu tu jít? Utěk šip, zavadáš. Já se toho mám povrátím. Já se povrátím ještě na dřív. Díko, já se povrátím. Já tam cítím tu škoricu, to miluji muchu. To mi cítit i pak škoricu, nic jiné. Jak to volá? Nevadí. Vypomáš. Takže já tam mám trošku citroníku. Dáme mu tam... Dobre, to je stáky. Flentilky z citronu. Fuj. Ty sa mi moci krcáš normálne. Stačí. Daj ešte. Flentilky s citronom. A orechy. What the fuck? A orechy. Počkej, ja si dám. Nie, pekne celé. Daj si tam ještě vodu. Ty koko, zavíš si tu venku. To. Já a Aďo. A my to natáčeme video. No, dáme, že si to. Kikos. Ale očividně bys byl to tvoje. Máš si dát aj tam vodu? Je. Daj si tam vodu. Dobre, a teraz si sladí a ideme se obidva z toho napít. Paska, aj! No ľudia, to moje vyzerá jak sračka. Ja sa napijem z toho, a ty sa to napiješ z mojho a ja z tvojho. To moje vyzerá jak sračka. A to jeho vyzerá jak arašiny. O nie. Počkaj, poďme bližšie. Ty kokos. Ja toho nechcem napiť. Ja sa toho nechcem napiť. Ja som si dal ten oný kokos. A toto vypije. Všetko? Nie všetko, to ja neviem. To by nebolo férové. Pito. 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 Můžeme ochutnat experiment. No já si nevidíš, ale já tam mám citron. Pozrite se, jak to moje vyzerá jako hovno. Já si dám toto moje a já si dám tvoje. Já, help me. Oh, what the fuck? Mňám. Takže keď ste mohli vidieť môj challenge s citronom, a toto bude dneska. A ja ho tam teraz mám. A toto bude dneska všetko a fuj, ja sa asi pokrcam z toho. Aj nájdeme, takže a majte sa. Fáni! Môžem ochutnať?